som ja, ale okýbe, že nespazí to Minecraftu, trochu to laguje, ale to společne s Adamom. Samozrejme máme special mod, tady majú sa ukazovať také skybloky, ale musíme ich nájsť za mňou. A berries si bereme. Každý má na berries. Jo. Ani není. Ani neviem, ako sa to čokoláda. Samozrejme, tie skybloky sa spawnujú do času. Ale je... Tu sadím. A ja idem hľadať skybloky. Au. Hele, dedina! Som naspäť, tady môžete vidieť, našli sme Lucky Block. Ty vole, rozbij. Počkaj, ja idem radšej ďalej. Hele, kámo! Ty vole! Ty vole! Ty vole! Ďalší. Ďalšia. Vole! Písať. Hej, to je jaskyňa. Ešte to len jabko. Teda ten hoší. Guardian. Jeden! Ja som si spavnul, vieš koho? Toho mutantského zombíka, ktorý ťa... Počkaj, ale... Toto, tak my dostaneme aj náhodou toto, že... Neničenie tých skyblokov, lebo... Ale kámo, držme sa spolu! Ty utekáš, rastám, ja som stratený úplne. Ja som pri tej dedini. Aj tam som, počkaj na mňa! 3. No jasne, 3. Raz, dva, 3. Tuším, dopravo to. Trochu laguje. Ja mám 3. Lag. Kde si ja tu dobre otvorím? Ja som dostal. A ja mám balónu. Počkaj, ja si tú vlnu nechám. Iba jednu. Ako je iba jednu farbu. Oranžovú. Ja mám plný inventář na 300. Ja som si nič nechám, lebo ja mám skyblock. Hej, nie skyblock, mám Lucky Block. A ja máš Lucky Block. Ja mám ďalšie Lucky Blocky. Ja mám spolu Lucky Block. Kde tá? Ja to hru nevím. Kamo, ale ja mám 6 Lucky Blockov. Stoj, ja mám 6. Ako takto vajíčko. Kúkaj. No. Hej, natáčam video. Nič. A ja? Okej, necíš drevené enchantované veci? Mendingom? Creeper. Aspoň tak. Počkaj, ja ho zabijem, ja mám šancu z jednotku.
Ozaj, nechceš, počkej, ty máš aký, lebo ja ti môžem hodiť sekeru. Ja ti môžem hodiť sekeru, na. Kde máš pár vecí? Lucky block. Ktorá ma docela baví, železničky. Mega, no za to, že nás začneme 5 minút. Nič. Pięteczko. Więc byłam pip, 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 pip. Kámo, ja som niečo, že dobrý Lucky block, chápeš, otvoríš to a bum, diamanty. Máš nič? Nič. Kámo, ja som hladný, ja som nice. Ale nechaj mi ten skôr. My sa s tým zabitujeme tu niekde a budeme... No nie, budeme len tak chodiť a jedlo potrebujeme. Ale! Ozaj, bude hneď druhá časť, ľudia, a naša druhá časť bude... Vlna. Ak nájdeme strašne dobrých vecí, vypustíme a budeme zabiť Ender draka. Lebo som našiel také tie guličky. Jo, počkaj, má Ender Pearl, ale aj tie druhé. Zase si nebol nejaké zabiť. Nejdem, co to je, hľadaj. Ja som u teba. Ja som u teba. Ja rada vidím ich zdrhať. Poďme sem. Taký ja mám jeden meč, ktorý mi použijem z Fire Resistant 1. Vlastne ja mám kalhoty. Kalhoty. Vidím dve Lucky bloky. Oh! Ty to žija. Zostaneš na mieste? Dostaneš? Stojíš? Nepribližuj sa. Počkaj, není. Teleport. Kámo, ale to čo bolo? Tam bolo asi taký vírus. To bol ten drak. Guardiano. Zase? Kámo, ale zabij ho. Máš ísť pomôcť? A mňa to trochu laguje. Vypnú ťa. Ale ja viem, ako sa robí teleport. Bum. To je taký easy, že tak, bum. Zase. Zabij ho. Ja mám 16 oranžových. Ale ja sa trochu bojím, lebo... Oh! Lebo je to... Môžeme si radšej ráno, lebo ja takto tu noci s tými pre tie veci budem chodiť. Veci, pistonové, všetko. Tam tie pistonové veci ti na čo budú. A ty si si... Zase! Šťastie na kambiona. Ja vidím, čo je samozrejme. Tak radšej od ňou poďme ďalej. Tak ho nesnačaj. To nesnačaj! Čo hovorím? Ty si kokos, ja nie. Aha. Vyprínem sebo. Ja sa zabijem. Dobre, vecičky. Stoj. Nič. Kam ja som toho Garrioda dostal rybku SpongeBoba, také tu je vidíme. Ty si našli Garrioho území.
chce. Máš šípy? Ne. Nemůžu to spůsobit taky. Dám se dáme teda. Jo, nemám to. Jsem rozvíděn. Já mám hodně. Wow. Hodí. Celé potřeba. Jo, ale vybuchne to za minutu, takže to vydržíme. Máme taký skyblock, že jsme dneska dotiahnu to docela dlouho, lebo nás ako toto nás docela baví a samozrejme budú tu asi 3 časti, lebo môžete vidieť, že už vytvoráme 11 minút a nemáme ani dobré veci a ja ešte chcem, aby sme zabili draka a pomaly sa mi rozbíja môj meč. Takže my tu hľadáme skyblocky, teleportni sa na mňa. Teleportni sa na mňa, ja tam nie som. Hej, ničím asi bloka. Ja sa stretím. Oni sa to spawnujú automaticky, takže... Aha, tam chodím. Ja som to žiadne nesvetol. Elektra? No, príbe. Ja si neviem, kde to. Ja viem. Ako sa s tým vieta? Nepoviem. Lebo je to moje tajomstvo. Ja som sa s tým vieta. Teleport! Teleport na teba. Nie, ja na teba. Čo sa to stalo? No aha, to moja. Na to máš. Jo, Elektra. Ozaj, viete, keď máš ako... Chápeš, čo mám vzadu? Ten plášť. Tak kúkaj, na tebe sa nafarbí Elektra. To viem, Hele, na strome je tento. je ma docela veľa. A to je oheň. Kamo, ty mi zberieš všetko taký blok, ja nemôžem. Ja idem do toho lesa, čau. Už teda ja ako nezohýnam také veci ako ty. A zase mi bola foto. Ja mám taký blok. A kde by sa aby nám spadlo meso, lebo ja som začína byť... Ó, tak dokonca 2. Kde si baba? Pomoc. Pomáme mi. Elektra ďalšia. To je elektru? Ale nevadí, na krásu. No kúkaj. No kúkaj, aké je to ľahké. Kúkaj na mňa. Kúkaj. Ja mám... Počkaj, teraz len musím nejaký veľký kopec. Počkej, kúkaj sa na mňa. Kúkaj. Stačí... Jo, ja som druhú pomalu lebo na toto. Kúkaj. Ďakujem, dobre lietať. Ale! Kamo, hovorí, kúkaj sa, ty nič. Môžem? Jo, ja viem. Počkaj, teraz, kúkaj. Môžem? Ja si prvo vode!
počkaj na mňa. Ale musíme nájsť také zviera, lebo ja už cítujem hladom. Ja idem zabiť kura a zjesť ho. Takže tak. To som nechal. Aký blok? Počka, to je update. Ja som si dal normálne jedlo, ako neupečené. A mi špatne. Super, je tu taký guardian. Vážne. To je jedlo. Ja. Vesničani. Musíme urobiť chlieb. Počkáš na mňa. Guardian! Taký jednosť guardianov. Je to natačené? 15 minút, či nie. Tak môžeme to dať. Ne, ešte ne. Musíte začať do 22. Poďme končiť. Chleba. Poďme chleba, trochu. To je žiadne hlavný. Tam máš Ale no. Dobre, aj časťa. Musím ničiť. A ja to mám. Tak my to chvíľu ukončíme, ale budeme ešte chvíľu, lebo tu asi budeme pomaly, tady budeme pomaly končiť a ešte nebudeme končiť, lebo ani neviem. No potom ešte končíme sve, ja idem teraz akurát ukradnúť vesničanom veci. Oooo, chestplate. Chceš gate? Chceš gate? Ešte máš peniaze. Jo. Máme chestplate. Drahá. No, poď sem. Ja som tu pri vode, tam neviem. Ja som tu Dávaj. Takže... Halo, tak. No nie, začneme asi spať, ne? Ja ukončiť a dáme rovno druhý diel. Neviem, ja, lebo... Sice skyblokov som už dlho nevidel, máme aj taký dom, kde sa spíme a ukončíme. Kam? Ty išiel spať, že? Jo. Dobre, ja som niečo povzemol. Zás milión chleba a brambor. Zoberieme stromy. Vidíte. Takže už spíme a mne to moc nekončí, áno. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo. Samozrejme, nezabudnite dať like. Čo robíš? Vyslovíš mi to. No nič, takže končíme, takže pokud sa vám video proste páčilo, tak dajte nám like, pokračovanie bude čoskoro. Lebo proste nás to baví, takže čaute!